Goticko-renesančný kaštel pochádza z roku 1576, mal viacero majiteľov. Patril šlachtickým rodom Géciovcom či Batikovcom z Vlkanovej. V 70. rokoch ho opustili poslední majiteľia a začal chátrať. Až súčasný majiteľ premenil ruiny kaštieľa na vodný hrad. A trvalo to 12 rokov, kým sa mi to podarilo zrealizovať. Vodný hrad v tom čase reštaurátori nezískali. V roku 1990 si majiteľ podal žiadosť na odkúpenie objektu. Získal ho a o 12 rokov neskôr začala jeho rekonštrukcia. Obnova celého hradu trvala približne 30 rokov. Že prvé 4 roky to bola záchranná etapa, čiže statika, čistenie na stených odvlhčovanie, No a trvá to dodnes. Hradné opevnenie slúžilo hlavne ako obrana voči Turkom. Niektoré jeho časti v 19. storočí domáci obyvateľia použili na stavbu domov a tak ich museli dnešní majiteľia postaviť znovu. Iné časti múrov nedobudovali, pretože budú slúžiť ako vchod do hradu. Súčasťou hradného opevnenia sú aj štyri bašty. Najväčšia bašta vodného hradu bude pre návštevníkov slúžiť ako rozhľadňa. Pre majiteľa je obnova historických budov osudná. Už od svojich 14 rokov chodil na brigády k reštaurátorom a kunzistorikom. Pamiatky robím od jak Vždy je to len o tom, že je to nejaká výzva a keď sa človek zahryzne, tak potom ide. Vodný hrad bude pre verejnosť prístupný už čoskoro. Majiteľ bude interiéry ľuďom prenajímať na rôzne spoločenské akcie a ubytovanie. Bránu do hradu majú otvorenú aj filmári. Slávnostné otvorenie vodného hradu v Hronseku je v pláne na budúci rok.